Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls, zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. V mestečku neďaleko Bruselu už viera netiahla. Miestni preto prestavali kostol na mini pivovar. Podobne ako Česi, aj Belgičania milujú pivo. Keď v mestečku Batel neďaleko Bruselu premýšľali, ako vrátiť miestnemu kostolu zašlú slávu, urobili z neho mini pivovar. Hoci veriacich v obci pridružené k mestu Mechelen ubúda, stravníkov a milovníkov piva je stále dosť. A tak sa teraz v kostole svätého Jozefa varí okrem večery aj pivo. Zatiaľ čo v Belgicku sa v 50. rokoch minulého storočia ku katolíckej cirkvi hlásilo viac ako 80% obyvateľstva, v roku 2022 to bolo približne 50%. Veľké množstvo kostolov tak začína postrádať svoj pôvodný zmysel. Obyvatelia dediny si zmenu chvália. Ako hovorí miestny obyvateľ Filip, je to fantastické, sme z toho nadšení. Ešte prednedávno ste si mohli všimnúť, že na omši v kostole nie je ani noha. A tak dostala opustená budova novú funkciu. Je to naozaj skvelá iniciatíva. Tržby spoločnosti AB InBev prekonali odhady. Firma zvýši ročnú dividendu. Spoločnosť AB InBev vo 4. štvrťroku zvýšila tržby medziročne o 6,2%. Celoročné tržby sa zvýšili o 7,8% na 59,38 miliardy dolárov. Najväčší svetový výrobca piva to uviedol vo svojom dnešnom oznámení. Firma po rokoch, keď sa zameriala na znižovanie dlhu, zvýši celkovú dividendu o 9%. Niektorých investorov ale podľa analytikov sklamala, keď neoznámila ďalší odkup svojich akcií. AB InBev sa stala najväčšou pivarníckou spoločnosťou vďaka sérii veľkých akvizícií, pri ktorých sa niekoľko veľkých pivarov na medzinárodnej úrovni spojilo do jedného globálneho gigantu. Vlna akvizícií ale tiež spôsobila, že AB InBev mal problém splácať dlh tak rýchlo, ako sa pôvodne očakávalo. To obmedzovalo schopnosť firmy vracať hotovosť akcionárom prostredníctvom dividend a odkupov akcií, napísala agentúra Reuters. Firma dnes uviedla, že znížila hrubý dlh o ďalších 1,8 miliardy dolárov. Na konci roka tak dlh predstavoval 78,1 miliardy dolárov. Vďaka tomu máme ďalšiu flexibilitu pri rozhodovaní o alokácii kapitálu, uviedol pivovar. Už v lani v októbri pritom oznámil plán odkúpenia svojich akcií. K tomuto kroku spoločnosť nepristupuje často. Analytici odhadovali rast tržieb na 6,1%. Tržby v Spojených štátoch sa ale vyvíjali horšie, než sa čakalo. Nepriaznivý vplyv mal spotrebiteľský bojkot kľúčovej americkej značky Bud Light. Ten ju zosadil z prvej priečky v rebríčku najpredávanejších amerických pív. Objem predaja piva v USA sa vo 4. štvrťroku prepadol o 15,3%. Kazašská divízia dánskeho pivovaru Carlsberg podala odvolanie na ruský súd proti zákazu predaja značky Baltika, svojho bývalého ruského partnera, na niektorých medzinárodných trhoch. Vyplýva to zo súdnych dokumentov. Moskva prevzala kontrolu nad podielom v Carlsbergu v Baltike, najväčšom ruskom pivare v júli 2023 a umiestnila ho pod dočasnú správu. Generálny riaditeľ Carlsbergu Jakob Aurup Andersen v tejto súvislosti povedal, že Rusko podnik ukradlo. Baltika v tom čase podpísala dohody o prevode práv na ochrannú známku na subjekty Carlsbergu v zahraničí bez účinnosti novovymenovaného prezidenta spoločnosti Tajmuraza Bolejeva, informovali noviny Vedomosti. Koncom januára však súd v Petrohrade zrušil práva duševného vlastníctva spoločnosti Carlsberg na používanie značiek Baltika v Kazachstane, Uzbekistane, Kyrgyzstane, Kyrgyzsku, Ukrajine, Tadžikistane, Mongolsku a Turkmensku. Toto rozhodnutie prišlo krátko potom, čo prvý viceprezident Baltiky Alexander Dedegavej požiadal Kreml o pomoc. Spoločnosť Carlsberg Kazachstan sa 1. marca odvolala proti rozhodnutiu súdu, ukázali dokumenty. Podrobnosti o spore sú nedostatočné, keďže súd nariadil neverejné zasadnutia, pretože dokumenty obsahujú obchodné tajomstvo. Skupina Kofola Československo môže kúpiť väčšinový podiel vo firme Pivovari CZ Group, ktorá vyrába piva značiek Holba, Zubr a Litovel. Môže kúpiť aj spoločnosť Fontána, ktorá na území Česka predáva alkoholické a nealkoholické nápoje. Transakciu povolil Úrad pre ochranu hospodárskej súťaže, ktorý o tom informoval v tlačovej správe. Spojenie nebude mať za následok podstatné narušenie hospodárskej súťaže. Rozhodnutie je právoplatné, uviedol úrad. Od decembra, keď sa spojenie začal zaoberať, skúmal najmä podiely spájaných firiem na trhu s nealkoholickými nápojmi aj na trhu s pivom, a to ako vo veľkoobchodnom predaji, tak v predaji priamo do reštaurácií a krčiem. Dospel k záveru, že spojením firiem ani na jednom z týchto trhov nebude narušená hospodárska súťaž. Pivovari CZ Group sú 5. najväčšou pivarníckou skupinou v Česku. Svojím minuloročným výstavom plánovali prekročenie 800 000 hektolitrov, z čoho viac ako tretina ide na export. V pivaroch v Hrušoviciach, Přerove a Litovi zamestnávajú takmer 500 ľudí. Majiteľom spoločnosti Pivovari CZ Group je spoločnosť Moravská pivovárska. Kofola 100% akcií kupuje prostredníctvom firmy Pivovari Triangle. Spoločnosť Pivovari Triangle bola založená tento rok v novembri a sídlo má v Krnove na Bruntálsku.
Kofola Československo má v nej 51%, investičná skupina RSJ drží 29% a spoločnosť Úsovsko 20%. Kofola sídliaca v Ostrave je jedným z najvýznamnejších výrobcov nealkoholických nápojov v strednej Európe. Má 11 výrobných závodov na 5 európskych trhoch. K výrobkom firmy vedľa rovnomenného nápoja patria nápoje značiek Rajec, Koruní, Ondrášovka, Kláštorná, Kalcia, Jupi, Vinea alebo Sentex. Do skupiny patrí sieť Ugo, český výrobca zmesí z liečivých rastlín Leros, slovinská spoločnosť Radenská a chorvátsky výrobca minerálnych vôd Studenac. Kofola má viac ako 2000 zamestnancov. Väčšinovým majiteľom skupiny je spoločnosť Aetos, patriaca rodine Samarasovcov a ostatným zakladateľom Kofoly, ktorými sú akcionári René Musila a Tomáš Jendříček. Rodinný pivar Bernard tohtoročnú jar privíta ľahkým voňavým ležiakom. Uvarili sme ho zo 4 druhov sladu, českého, bavorského, karamelového a pšeničného a použili sme niekoľko druhov tuzemských i zahraničných chmelov. Uvarili sme dobré, ľahké a osviežujúce pivo. Predstavuje špeciál pre jarný a veľkonočný trh Jozef Vávra, vrchný sládok a generál riaditeľ pivovaru. Svieža, nefiltrovaná novinka je zlatistvo jantarovej farby. Ide o pivo, ktoré môže byť nápojom na celý večer. Obsahuje 3,5% alkoholu. Horkosť 45 jednotiek IBU je o trochu vyššia ako u bežného ležiaka. Je svieža a skvele ladí so sladovou chuťou a príjemnou chmeľovou vôňou. Hovorí ďalej k charakteru jarného špeciálu Jozef Vávra. Jarný špeciál Bernard bude k dostaniu iba čapány v reštauráciách a krčmách ponúkajúcich pivo Bernard. Pivár ho pripravil 800 hektolitrov. Na záver jedna pivná zaujímavosť. Bývalý americký prezident Barack Obama bol prvým prezidentom, ktorý si varil vlastné pivo priamo v Bielom dome. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.